A toto je dôležité, aby my sme takto žili, aby sme boli v duchu, aby sme boli pánovi dispozícii, aby my sme boli tým potrubím, aby sme vedeli k ľuďom priniesť Krista. Ale nebudeme ho vedieť priniesť, pokiaľ v nás Kristus nebude. Pokiaľ my s tým nebudeme žiť. Nebudeme vedieť klásť ruky na ľudí tak, aby Božia moc bola zreteľná v ich životoch, pokiaľ v našom živote nebude tá moc. Lebo platí jeden vzorec, nemôžeš dať niečo, čo sám nemáš. A pokiaľ to nemáš, nemôžeš to nahradiť, nemôžeš to napodobniť. Nezáleží na tom, či som sa ho fyzicky chytil, ale na tom záleží, či on sa dotkol môjho srdca. A keď on sa dotkne tvojho srdca, je to v tvojom živote vidieť. A tu je ten bod zlomu, kedy ty si musíš uvedomiť, že kde sa nachádza tvoje srdce. Kde je tvoj poklad, tam je tvoje srdce. Ak je tvojim pokladom Kristus, robíš všetko preto, aby si žil v prvej láske. Aby si sa podobal tej prvej cirkvi. Aby sa podobal tomu prvému učeníctvu. Amen? Aby si nebol taký depresívny, sklesnutý, lebo Božie kráľovstvo je radosť, pokoj a spravodlivosť vo Svätom Duchu. A ak nie si radostný, ak nemáš pokoj, to znamená, že neni si v Božom kráľovstve ešte. Ježiš ťa vie pokrsiť Svätým Duchom, vie ťa ponoriť do svojej prítomnosti, vie ťa zapáliť svojim ohňom, aby tvoje srdce sa naštartovalo, aby horelo. Lebo Svätý Duch je oživujúci duch. Svätý Duch je parakléto, Svätý Duch žije v nás, on hovorí ku nám, on nás dvíha. Nevieš, ako sa máš modliť za tú situáciu, lebo duša je skleslá, si nejakým spôsobom dole, ale modlíš sa v jazykoch a zrazu môžeš cítiť ten prielom v duchu. Je úroveň Duchu Svätom, do ktorej my môžeme vojsť, do ktorej ty si volaný, lebo Pán ti to ponúka. Skrze svoju krv on otvoril priestor preto, aby ty a ja sme mohli byť v Pánovej prítomnosti. A úžasné na tomto všetkom je jedna vec, že Svätý Duch prišiel do našeho života práve kvôli tomuto, aby sme neboli sami. Jedno z Božích mien je Immanuel, s nami Boh. Preto písmo hovorí, ja vás nikdy nezanechám, ani vás neopustím. Ale kde je mŕtvola, tam sa zhromaždí aj súd. To tak je, že akonáhle človek odíde z prítomnosti Svätého Ducha, stane sa jedna vec s tebou, s tvojim a mojim srdcom, vyschneme. A veľmi rýchlo nalepia sa na nás démoni, ako je únava, letargia, pasivita, skleslosť, depresia, prázdnota, vyčerpanie. To je následok pasívneho hľadania Pána. To je následok toho, že tvoje srdce už dlho nebolo v Pánovej prítomnosti. To, že prídeš do cirkvi, neznamená, že si v Pánovej prítomnosti. Ty môžeš aj 10 rokov chodiť do cirkvi a za tých 10 rokov vôbec sa nemusíš stretnúť s Bohom na tomto mieste. Diabol chce docieliť, aby sa vytratil život, aby sa vytratilo pomazanie, aby sa vytratila tá schopnosť naplňať sa Svätým Duchom. Preto ťa chcem pozbudiť naozaj, aby si toto hľadal usilovne, ako Pavel hovorí, že hľadajte, horlite za duchovné dary, takže aj ty horli za to, aby si mal tú skúsenosť letníc, aby na tvoj život vedel sa preniesť Svätý Duch, aby vedel pôsobiť tebe a skrze teba, aby aj ty si bol nositeľom Božieho ohňa. A presne toto je taký zdravý stav v tvojom živote, keď ty hľadáš Pána, si nakázni a Božie slovo ťa tak trafí, že sa hýbe niečo v tebe. A to je ten prúd živej vody. Teraz to máš. Máš nádej, máš silu, máš vieru v Kristovi. Lebo viera rastie skrze počutie Božieho slova. Preto hľadaj Pána tak, aby naozaj to bolo pre teba živé. Ak to nie je, ak chodíš do zboru, posadíš sa a nič ťa netriafa, ideš domov s otupeným srdcom, nezasiahnutým, tak to je zlé. Ak tvoj životný pohľad je taký, ako keby si pozeral naozaj cez nejaký igelit. Lebo ja ti poviem, Pán prišiel na to, aby otvoril oči slepým. Pán prišiel na to, aby naostril naše videnie. Aj ty môžeš mať bohoslužbu každý deň. Môže mať tu fyzicky bohoslužbu, ale môže ísť domov v takom postoji srdci, že tá bohoslužba sa neskončila. Ale že ďalej pokračuje. A nech pokračuje až do príchodu Pána. V tvojom a mojom srdci. Keď hovoríme slovo, že Satan je porazený, ale Ježiš je život. Nech ťa to trafi do srdca, aby si ten život zobral. Aby v tvojom srdci to bolo živé, úprimné, silné, to mocno mene Ježiš. Amen.